Ahoj u tohto videjka, toto je ďalšia LPS súťaž. Ja viem, že už som jednu spravila a to bolo asi minulé, včera. No ale trošku mi to baví dávať tie súťaže. A potom mám strašne veľa tých pečopu a vidíte tuto tak v tom mám pečopákov. A ja ich mám proste strašne veľa. Túto krabicu a dáte mi tá je dosť veľká. A že sa mi tam nesmestia, tak som mi dala ešte do iných krabíc. Ale tie mám v iných miestnosť. No a tak, ideme sa späť k súťaži. No a proste ideme na to, poviem vám, čo musíte na to spraviť. No tentokrát to bude iné. Musíte mi dať like, odber a proste do komentára musíte napísať prihlasujem sa. No a tak. A musíte natočiť proste to, ak sa music video. Ak neviete, čo to je, to, že urobíte videjko, že proste napríklad pesničku, hej, a napíšete tam názov do súťaže, no, do súťaže, hej, napríklad. No, takže to je music video, takže to musíte spraviť, odber a like, hore. No a o čo sa teda hrá? Takže, prvé miesto, takáto panda, je fakt rozkošná. Takáto, bez poškodzenia ako nová, má magnet a je taká, takáto, má také modré patičky, fotka si brúšku a proste túto. Takže prvé miesto táto panda, druhé miesto tento zajačík. Takže takýto. Má dierku a taký zlatý. A nakoniec tretie miesto tohto štrosa. Takže bude sa súťažiť od tohto štrosa tretie miesto. Proste vy viete, ako to myslím. Takže bez poškozenia, má dierku. Aj takýto. No takže o toto sa hrá. Tak, kde som sa pomýlila, no čo už. Napríklad, že na treťom mieste sa umiestňuje, no. Veď vy ste vedeli, ako to myslím. No a tak, a teda súťaž sa asi bude končiť, no napríklad už budem pozerať si tie videá, hej, budem vyhodnotiť, hej, no a potom, keď už vyhodnotím, tak napíšem do komentárov, súťaž už sa končí, potom môžem napísať, že už vyhlasujem, že ukážem tých pečupákov, že proste kto vyhral. No a sú aj bonusy, takže k tejto pande, čo je prvé miesto, dávam odber a 2 lajky na nejaké videá. Potom na tohto zajačeka, čo je druhé miesto, na to dávam like a na jedno odbero na jeden video čiže like. A na treťom mieste tohto štrosa tomu dám odber. Odber a no proste odber. Takže tak. No, dúfam, že sa prihlásite a ahoj u ďalšieho videjka. Prihláste sa.